Pochytajme sa, ľudia. Nech vedia, že sme tu. No to je nepustíme. Samé žery okolo nejakom, ale... V jednote je sila! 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 Gorili za mreže! Za mreže! Áno! Kamero za mreže! Čo okradajú slušných občanov? Budeme pokračovať! Blokáda! Až začína! Sa pripravte! Cítime váš strach! Už si po vás ideme! Vidíme váš strach! Gorily nepustíme! Títo ľudia, čo sú tuto, sú budúci hrdinovia! Tak si ich vypoďte! No to sú presne tí ľudia, ktorí sa nevzdajú nikdy!
su istrize. Niska jaca i jednostranja. Ustaviti 200 metrov od ovim, kako je sam taj...